Ninja Turtles. Teenage Mutant Ninja Turtles. Heroes in a half shell. Turtle power. You shall not pass! To je tvoja frajerka? Si si našiel? To za toto si ma akože vymenil? Robím si srandu. Pekne ide už ja. Tady mám palce. And his name is John C. Ty bobo. Гранату киньте ему кто-нибудь. Задержка. Это секунд 7. Нахуй ты в кутня покупал? Ой. Где Гёлку? To je ten operenec bol kdo? Chúďa. Počkaj, to bol oný? Just follow my lead. Get the fuck out of my room and play Minecraft! Okay, that first guy didn't count. Oh, that looks too high. Oh. Where is he? To hand tak niekoho drbol na takú diaľku. Ja by som... Dobre, na budúce, keď budeme niečo kúvať, Matrix. Najbližší film, ktorý si pozriem, čo je Matrix. To by som si ako pozeral, ty kokos. Idem vypnúť stream, ak si pozriem Matrix, potom príjem. Od chvíľka si chodil na brigádu, ja chodím 3 dny a umíram. Že kokos. U základky pomaly. Po víkendoch. A už ma to... Už na základke som s čajom robil. Vo firme sme... No odtiaľ som vlastne ušiel. Po týždni. Ani som si výplatu nezbral. Málo. Rezník všechno najlepší, počúva, nemám národky ani meniny, ale díkes.
Yes. Čauko, ďaká tvojmu day off som si včera našiel frajerku. Ale kokot, fakt? No daj mi fotku, ja to zhodnotím, dobre? Či sa to vôbec oplatilo? Dúfam, že ja neujebe o všetko, vieš? Potom by to bola moja chyba, že som bol offline. Ja som v 9 letech kradol kvítka z Hřbitova a porodovali na fotbalovém zápase. Počkaj, to neverím. To ti neverím. Fakt. To je píčovina. To ti neverím ani kokon. To je absolútna blbostka. Eňaž mám oni. Siahol som si Chatterino. Chatterino for Twitch. Môže byť? Kto to používa? Koľko z vás to používa? Kurva. Niekto mi ujebalo bez kreditky. Ale koľko? Nebolo to 10 euro? Rezník mi práve poznal 10 euro. Možno to bol rezník. Tak ti objebali 10 euro, ale kokot. Počúvaj, Darkline, ako sa voláš? Povedz mi, ako sa voláš krstným menom, mi stačí. Krstným menom mi stačí, ja hneď ti poviem. Keď mi to napíše, tak som zvedavý tu. Peter, tak to si jedí, tak pohoda. Tak to je nič. Rezník. Či nejaké tryhardu, že to tak sa dá? Berry design na 10 mesiacov. Nazar bráško, co pak to zase papkáš? Mám len kuracie meso len tak na paprike spravené a rýžové chlebíky. Nič moc, popravde. Režim normálne nový update na CSGO? Neviem. Čo s tým CSGO? Či tam musím mať stále napísané v tom, vieš, na začiatku proste, pred hrou, alebo už tam je štandardne, pre všetkých. Netuším. Kori, čau. Toto, či som videl, Lukáš? Chod do piči. Wow. Super. Ajko má humor ako kot. Benny, povedal som ti, že dík. Resto, ja ťa zabijem. Vždy ma namontáš na nejakú hru, teraz ešte len ani nehráš a už si ma rozprávaním namontal na vouku. Ale hovor, ja iba rozprávaním, čo je blbosť. Čiže tu je ešte stále šanca, že ani ja to nebudem hrať, kalani. Nový trailer na premakanie horor? Chod do piči. OK. Neklikám na linky, kalani, dobre? Odnes. Ja normálne napíšem pod stream, ako bez srandy, napíšem pod stream, že linky v Rysaboch neklikám a v donete až od 5 eur. Nebudem klikať na linky za 2 eur, proste bohužiaľ. Už, aspoň mi nebudete posať peniaze, ušetríte to, pohoda, koho to zaujíma. Koho to zaujíma, neklikám na linky, bohužiaľ. Za 5, vieš, lebo som si 100% istý, že za 5 eur mi nepošle, niekto si nedá tú námahu minúť 5 eur, aby ti poslal kokotinu. Neexistuje. Za 2 eurá to vytroluje každý, vieš, ako kokot. 2 eurá proste hodíš niekomu, vieš, keď sa, alebo necháš tringel z barmanky 2 eurá, rozumieš? Ale 5? 5 už je proste paleta, to už je sap. Nikto nebude trolovať s 5 dolármi, rozumieš? Nikto. Takže neklikám tam, svizo. Není šanca. Není šanca. Rez namotovač, mňa namotala na diablo, hej, prepáč. Neexistuje, aby som klikal na linky. Dvakrát si ma po sebe ojebali. Si teraz rozprávam o 5 eurách a ty opročuješ 200 bytov. Je nejaká šanca, že ešte niekedy bude rána káva ako kedysi? Však ako je. Je. Ale neviem ako... Je. Len. Pobrať mne neni. Momentálne neni. Lebo hrám Diablo do noci alebo do rána. Takže neni šanca, aby som stal na ránu kávu. Takže, Maťo, robíte to 3 alebo 4 dní, natiera barák,
A niekedy cez víkend alebo po víkende by mohol byť stream z fitka. Mohol byť. A... Ale hranáka vás skôr nie.